Oci, volal malý Tomáško večer pred Mikulášom, keď si práve vyčistil svoje topánky. Ako to Mikuláš stihne za jednu noc naplniť sladkosťami topánky všetkým deťom na svete? Vedie ich toľko. Ocko sa usmial a posadil si Tomáška na kolená, zatiaľ čo spolu položili vyčistené topánky k vchodovým dverám. To je veľmi zaujímavý príbeh, ktorý ti teraz porozprávam. Vieš, Mikuláš nie je len obyčajný detko s bielou bradou. Je to múdry a spravodlivý čarodejník, ktorý presne vie, ktoré deti boli počas roka dobré a ktoré nie. Má totiž čarovnú knihu, v ktorej sa zapisuje každé dobré aj zlé správanie všetkých detí na svete. Jeho červený plášť tiež nie je len taký obyčajný. Je to špeciálny lietajúci plášť, ktorý ho prenesie ku všetkým deťom. A aby to všetko stihol za jednu noc, má úžasné tajomstvo. Jeho biela brada je čarovná. Vždy, keď ju jemne potiahne, zjaví sa ďalší Mikuláš, presne taký istý ako on. A každý nový Mikuláš môže spraviť to isté. Takže v noci pred sviatkom svätého Mikuláša lieta po svete veľa Mikulášov naraz. A čo jeho veľké vrece? To je vlastne kúzelný bezodný vak. Na jednej strane má sladkosti pre dobré deti, čokoládky, cukríky, mandarínky a oriešky. Na druhej strane má cibuľu a zemiaky pre deti, ktoré celý rok neposlúchali. Mikuláš má prísne pravidlá, do čistých čižmičiek dobrých detí dáva samé dobroty. Ale pozor! Aj keď má dieťa vyčistené topánky, ale celý rok neposlúchalo, nájde v nich ráno len cibuľu alebo zemiaky. A do špinavých topánok? Do tých nedá vôbec nič, pretože špinavé topánky nemá rád. Každý Mikuláš lieta po celom svete a rozdáva prekvapenia. A keď sú všetky topánky dobrých aj neposlušných detí naplnené, Mikulášove kópie jednoducho zmiznú. Puf! A zostane len ten pravý Mikuláš. A preto, pokračoval ocko, nestačí len vyčistiť topánky. Treba byť celý rok dobrý, lebo Mikuláš všetko vie a všetko vidí. Jeho čarovná kniha nikdy neklame. Tomáško sa zamyslel a pozrel na svoje vyčistené čižmičky pri dverách. Oci, a myslíš, že som bol tento rok dosť dobrý? No, usmial sa ocko, pamätáš si, ako si minulý týždeň pomohol babičke s nákupom? A ako si sa podelil o hračky so sestričkou? Takéto veci sa určite zapisujú do Mikulášovej čarovnej knihy. Tomáško si spokojne ľahol do postele a rozmýšľal o všetkých dobrých skutkoch, ktoré tento rok urobil. Dúfal, že ich bolo dosť na to, aby v čižmičkách našiel sladké prekvapenie a nie cibuľu. A možno, ale naozaj len možno, ak bude ticho a nezaspí, uvidí jedného z Mikulášov, ako letí okolo jeho okna s čarovným vakom plným prekvapení. A to bol dnešný príbeh. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Stlačte aj zvonček, aby ste boli vždy medzi prvými, ktorí si vypočujú ďalšie dobrodružstvá. Teším sa na vás v ďalšom príbehu.